In der Singerstraße 7 sind Sie im Konvent des Deutschen Ordens eingeladen. Na Singerstre 7 sa nachádza kláštor nemeckého rádu. Ste pozvaní navštíviť náš kostol svätej Alžbety. Po svätej omši o 9. hodine sa často konajú pobožnosti, ktoré sú hojne navštevované. Nemecký rád bol založený v roku 1190 vo Svätej Zemi ako špitálny rád. Neskôr sa stal rytierským rádom a dnes je duchovným rádom. Das Hochaltarbild zeigt, wie das Jesuskind auf dem Schoß Mariens die heilige Elisabeth krönt, die die Patronin des deutschen... Obraz na hlavnom oltári zobrazuje Ježiška sediaceho na márnom lone, ako korunuje svätú Alžbetu. Táto svetica je patrónkou nemeckého rádu. Bola manželkou landgrófa Durínska. Po jeho smrti sa úplne venovala chudobným, ktorým nosila dary z hradu a obetovala za nich celý svoj život. Takto chcela láskou priniesť trochu nádeje do života chudobných. Je pre nás vzorom v angažovaní sa za tých najchudobnejších. Sie ist uns ein Vorbild im Einsatz für die ärmsten Menschen, worüber sich aber ihre Verwandten geärgert haben. Als sie ihr Schwager jej príbuzní sa však na to hnevali. Raz ju jej švagor vyzval, aby ukázala, čo nesie vo svojej zástere, pretože podozrieval, že opäť niečo berie z hradu. Zázrakom namiesto chleba uvideli iba ruže. Ak si vezmete lupienok rúže z misky pred naším oltárom, myslite na niekoho. Komu by ste mohli priniesť nádej do života? Wo Sie ihm Hoffnung im Leben schenken könnten.